tomto videu by som sa vám chcel hlavne poďakovať za to, že vás baví sledovať moje videá, pretože už je to nejaký ten piatok, čo ma sledujete, čo už aj ja vytváram content na YouTube. Aktuálne už sa blížime ku 9. roku. Skoro 2 generácie deciek už vyrastli na mojich videách, čo je úplne šialené. Ideme sa pozrieť na analytiku tak, ako to je zvykom pri každom roku, že vždycky si pozrieme a spravíme si celoročné zhrnutie. Bohužiaľ som nestihol natočiť YouTube Rewind, pretože aktuálne ma strašne chytilo cvičenie. Môžete si všimnúť, že mám rukavice a v poslednom čase potreboval som už spraviť taký reset svojho tela. Potreboval som jednoducho začať sa venovať zase opäť naplno cvičeniu. Všetok môj čas je väčšinou investovaný do cvičenia. Pred rokom alebo pred 2 rokmi som si premenoval svoj YouTube kanál. Tomu sa tiež ešte musím vyjadriť, dal som si SK. Pretože predtým som mal Focus TV. Hlavne kvôli tomu, pretože vždycky keď si niekto vyhľadával môj YouTube kanál, tak ma potom nemohol ľahko dohľadať. 2 moje videá, ktoré som uploadol v tomto roku, išli do YouTube trendov, do top 10 sa dostali. Terry Aquapark v Česku je najlepší, dal som tam ešte dokonca český názov. Sú to videá konkrétne top 5 a top 10. Ako vidím, tie videá majú obrovský úspech u mňa, čo sa týka hlavne aj po niekoľko mesiacov získajú niekoľko tisíc zliadnutí, takže vyzerá to tak, že zrejme sa asi k tomu opäť vrátim a bude určite v budúcom roku viacej takýchto videí, vzhľadom k tomu, že majú obrovský úspech a vás to celkom baví tiež sledovať, ako som si všimol. Do top 9 sa dostalo video, koľko metrov meria najvyšší slovenský mrakodrap v Bratislave. Tiež je to akože na ten štýl top 5 a top 10. Za 5 mesiacov získalo až 5800 zliadnutí. Zmenil som tam ešte miniatúru, dal som tam seba, pretože predtým tam bol len mrakodrap slovenský. Ďalej sa ideme pozrieť na štatistiku môjho YouTube kanálu, analytika kanála. Môj pripečený hlas a môj blbý ksicht videla celá Nitra s Topolčanmi, takže wow. Málokedy akože už sledujem aj štatistiky. Pár mesiacov dozadu som bol na tom strašne závislý, tak som si musel odinštalovať z telefónu ešte aplikáciu, aby som to každý deň nesledoval, pretože fakt je to akože veľmi veľká závislosť. O 94% viac ako v roku 2022. Ďalej sme získali celková doba pozerania v hodinách 2800 hodín ste strávili za mojimi videami. O 58% viac ako v roku 2022. Ďalej sme získali 400 odberateľov, čo je extrém, o 142% viac ako v roku 2022. Zarobili sme v tomto roku 88 eur a 71 centov. Týmto sa chcem všetkým, každému jednému z vás veľmi pekne poďakovať. Mám pripravené určité nápady, ktoré by som chcel zrealizovať v roku 2024. Ako vravím, chcel by som spraviť ten virálny content. Možno by som sa ešte vrátil k príbehom, pretože strašne veľa vecí sa furt deje aj v mojom živote a dokázal by som to zaujímavo spracovať, len trošku sa obávam toho, že na YouTube zavládla cenzúra. Môžu to označiť za explicitný obsah, keď tam trošku začnem jokovať s rôznymi veciami. Takže ešte stále váham, či sa k tým príbehom vrátiť, či áno alebo nie, lebo už mám aj 2 príbehy dokonca natočené. Áno, sú to väčšinou príbehy o tom, ako mal nejaké rande a stali sa mi nejaké trapasy, pretože som mal niekoľkokrát rande s rôznymi babami a vždycky sa mi stala nejaká tá blbosť, takže a to by som sa chcel s vami o tom akože podeliť. Vás tie príbehy strašne moc baví sledovať, to som si všimol, tak to ma strašne teší. Prankoly ma tiež extrémne moc bavilo točiť, bohužiaľ som to musel ukončiť, pretože už to bolo také dosť za hranou, už ten humor bol už dosť taký ostrý. Ľudí to zo začiatku bavilo, ale nie vždy sa ten prankol dobre vydaril. Spravil by som ich velice krátke tie príbehy, ale za to, aby zase boli naložené, takže boli by to opäť moje trapasy. Ja by som sa vám všetkým chcel velice pekne poďakovať, že vás baví sledovať moje videá, aj keď som vás poslednými 4 videami možno trošku naštval a preto ste niektorí možno zrušili odber. Ja som zašiel do bodu, kedy vlastne vy mi v posledných pár mesiacoch ste nedávali spätnú väzbu. Potrebujem jednoducho, je to pre mňa veľmi dôležité, aby ste komentovali videá, aby som videl nejakú tú spätnú väzbu, dali ste mi nejaký ten feedback, napísali či už cez Instagram. Posledných pár mesiacov som mal z toho taký pocit, že ako keby som tie videá točil sám pre seba. Ľudia už celkové prestali komentovať videá, prestali mi dávať akože ten feedback, ktorý je pre mňa strašne dôležitý. Je jedno, či to je negatívny feedback, je jedno, či to je pozitívny feedback, ale ten feedback jednoducho musí byť, aby som ja nemal pocit, že točím videá pre seba a tým, že som mal pocit, že točím videá pre seba, som si jednoducho povedal, asi už ľuďom moc ani nezáleží na tých mojich videách. Je asi jedno, že aké video ja vlastne uploadnem, pretože tí ľudia už aj takto moc akože možno nesledujú a ani nekomentujú, nedávajú tomu nejaký ten feedback, tak vyskúšam dať nejakú sprostosť. Videá, ktoré som naposledy vyrenderoval, a to boli videá, ktoré boli vyrenderované cez Google Translate. Trošku som vás ponaťahoval, trošku som zajokoval, že takých videí bude viacej. Vy ste mi konečne dali v tých videách feedback, že
vás to nebaví sledovať hen také videá, trošku ste sa niektorí aj na tom pobavili, takže ten feedback je naozaj veľmi dôležitý a jednoducho kľudne napíšte aj pod videa, čo vás baví sledovať. Keď už dlhé roky sledujete moju tvorbu, napíšte, či vás baví sledovať preskúmavačky, či by ste chceli príbehy, aby som sa opäť vrátil k príbehom, aby som sa opäť strapnil v tých príbehoch a zase začal jokovať o mojich vtipných udalostiach, ktoré sa mi stali počas rande. Či chcete možno unboxing videa, kde budeme odbalovať, skúšať rôzne technológie, nakupovali niečo z AliExpressu, nejakú elektroniku a skúšali by sme to od rôznych kamier, fotoaparátov, dronov a neviem čo všetko možné. To, čo od vás požadujem, myslím si, že je to úplná drobnosť. Iba mi proste začnite písať, čo vás baví sledovať, aby som ja videl nejaký ten feedback aj z vašej strany. Mne to dodá ešte väčšiu energiu, ešte väčšiu motiváciu, aspoň budem vidieť, že čo vás baví sledovať, pretože to je proste strašne dôležité, kámo, ako virálny content, ako pridal som príspevok o tom na Instagram a ten príspevok sa stal asi najviac populárnym, o tom, že budem točiť v budúcom roku virálny content. To ma tiež akože velice prekvapilo, niečo cez 250 ľudí strašne na to čaká, takže to som ako fakt, že prekvapený. Sám som zvedavý, ako to dopadne. Dúfam, že vás neprestane baviť moja tvorba aj v ďalšom roku. To je z mojej strany všetko k tomuto videu. Chcem sa poďakovať celým Topolčanom a celej Nitre, že ste videli moje videá. Keď si to tak prirovnáme k dvom mestám, vidíme sa v budúcom roku a snáď dáme možno už tých 5000 odberateľov alebo 10 000 odberateľov. Ďakujem vám všetkým velice pekne a vidíme sa v ďalšom roku. Čaute, čaute.